Vítajte pri pardon, ale... Ty, počujem, toľko prachu. Takže čo si zbalím? Určite si zbalím moje smoothie. Lebo, ja neviem, ja som ho vyrobila. Ale nikdy sa nepredáva. Potom si zbalím určite toto, lebo mám dosť veľa týchto. Určite si zbalím zrkadielko. Tieto dva sú moje obľúbené. Potom si zbalím určite takýto. Asi nie. Tento ne. Jaký lip balm? No, lip balm, ne. Lip balm bude na konci. Potom určite tento sprej. On vám rozžiari pleť. Je od Mario Skincare proste. Je v mojom kréme, čo som si spravila. A je dobrý. Potom určite sprej na ruky, inak tento krásny. Môj bože, to je tak dobré. Hej. OK, potom ďalej, kde to je? To je moja, akože naraz mielnic. Ja viem, že sa balím, ako keby som išla na hodinovú cestu, ale dneska budem mať u babky, budem aj u babky, takže sa potrebujem zbaliť. Teraz rozmýšľam, že či tam budeme robiť toto. Asi ne. Asi to nezbalím. Potom, kde to je? Našla som tento, ale nenašla som to. To je moja maska na pery, ktorú si dám teraz, lebo ja mám strašne popraskané pery. Takže ono sa to nezdá, ale ono mi to robí normálne, že umelú kontúrku. To je ako mlieko na perách. Takže hop. Určite moju. Jup. Jak sa mi to tam celé zmestí. OK. Ďalej si vezmem toto. No, vidíte. Toto. Akože nie celý box, ale ja tam mám tento, čože je lip balm. A potom hore by som mala mať... Nie, tento lip balm si vezmem a hodinky asi nie. Asi hodinky. Zoberiem aj hodinky. To sú tieto dve. A tento takže nezoberiem. Potom si určite chcem zobrať taký matte lipstick. Neviem, že to už mám veľa z tých náperí, ale za krásu sa trpí. Kde mám svoj matte lipstick? Tu je môj matte lipstick. On je od Florence, je veľmi pekný a ani taký ružový, taký mat ružovkavý, takže ten určite. Pane Bože, už sa mi to tam nezmestí. A toto si dám, že to korno a tuto. A tuto. To je ako keby, no to je na oči a takže si to beriem. Ty brďo, ja som už prespaná. Zatvorí sa to. Bože, zatvorilo sa to. Takže ideme si to zbaliť do tašky. Pardon, to je lepiaca páska. Takže mám
toto si dám sem. Normálne boj o život a o smrť. Na život a na smrť. A toto si zbalím sem. Zmestí sa to? Zmestí sa to. A najdôležitejšie asi si zoberiem najdôležitejšie. Deodorant. Bože, ja neviem vyslovať. Takže to je asi všetko. Potrebujem ešte peniažky a takéto veci, ale to si asi nemusím ukazovať, takže dajte mi minútku. Mám svoju peňaženku, mám tu kartu na hranie hier, zase musím nabiť. Mám tu, potrebujem si ešte tam dať peniaze a kúknú sa, koľko mám. Normálne. Ja viem, krásny trezorík. Táto karta mi dala mama. Tak mi sa páčil obrázok, ale už neplatí ani. OK, takže mám tu 20 a 10. A 5. Tak si zoberiem 20 a 10. Podľa mňa to tak strašne nespendnem, ale uvidím. Takže ja si ich dám sem. Tak sem. A môžem si to zbaliť. Určite si to dám sem. Čo by som si ešte mal zbaliť? Čo by sme tam ešte mali robiť? Asi si zbalím môj tablet, nabíjačku, mobil, vlastne to nesiem v ruke. No, to je všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. A keď sa vám páčilo, tak kľudne dajte odber. A tak.